Vážení poslanci mestského zastupiteľstva, vážení hostia, na základe paragrafu 13 odsek 4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky obecnom zriadení v znení neskôrších zmien a doplnkov otváram mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trenčíne, na ktorom vás srdečne vítam. Podľa podpísanej prezenčnej listiny konštatujem prítomnosť nadpolovičnej väčšiny poslancov mestského zastupiteľstva, teda z celkového počtu 25 poslancov je prítomných 23 poslancov, na základe čoho vyhlasujem dnešné zasadnutie za uznášania schopné. Ospravedlnili sa pán poslanec Rovnec a pán poslanec Váňo. Za overovateľov zápisnice a uznesení určujem pánov poslancov Dominika Gabriela a Kamila Vystrického. V prípade poruchy hlasovacieho zariadenia za skrutátorov pre spočítavanie hlasov určujem pána Richarda Ščepka a pána Ladislava Matejku. Prosím, keby ste mohli hlasovať o týchto návrhoch. Ďakujem. Za 22 nehlasoval jeden. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Program zasadnutia ste obdržali v pozvánke. Prosím, má niekto návrh na doplnenie alebo zmenu programu rokovania? Nech sa páči, pán poslanec Minčega. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som navrhol doplniť bod s názvom Návrh na novelizáciu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Poprosil som, aby ste to mali aj rozdané, bolo to odkomunikované, takže bol by to samostatný bod, ktorý by mal názov Návrh na novelizáciu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne. To by bol jeden bod, ktorý navrhujem doplniť. Pán poslanec, dáme to ako bod číslo 8, alebo kde by si to chcel zahradiť, prosím ťa. Ja by som poprosil, aby to bolo na začiatku, lebo mám informácie niektorí, že budú musieť odcestovať, tak nech je to na začiatku. Dobre, čiže ako bod číslo 2? 2 alebo 3. Nemám s tým problém, prispôsobím sa. Nemám pred sebou otvorený rokovací program komplet. Dobre, tak ja skúsim navrhnúť, že to bude bod číslo 2. Dobre? Áno, pod číslo 2, hej. Dobre, fajn. Ďakujem pekne. Má niekto ďalší návrh na zmenu alebo doplnenie programu, návrhu programu na dnešný deň? Ak nie, končím možnosť a dávam hlasovať o návrhu pána poslanca Mičegu. Zaradenie bod číslo 2. Návrh na novelizáciu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva. Prosím, hlasujte, kto je za tento návrh. Za 22 nehlasoval jeden, konštatujem, že tento návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o návrhu programu aj so schválenou zmenou. Takže prosím, kto je za takto navrhnutý program dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva, prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že program dnešného zastupiteľstva ste schválili, takže považujem dnešné zastupiteľstvo za oficiálne otvorené. Takže prichádzame hneď k bodu číslo 2, návrh novelizácie rokovacieho poriadku mesta Trenčín. Predkladá pán poslanec Miček, a nech sa páči. Ďakujem. Takže dovolte mi, aby som predložil návrh na novelizáciu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Je to materiál, ktorý som posielal elektronicky. Písomne som ho teraz predložil každému.
Neviem, či prečítam komplet dôvodovú správu, ale teda dovolím si aspoň také výňatky z nej. Hlavným dôvodom návrhu novelizácie rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne, ďalej len rokovací poriadok, je zabezpečenie plurality názorov poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčíne počas rokovania mestského zastupiteľstva v Trenčíne. Tento návrh, ktorý som tu dal, reflektuje na to, že z ostatných volieb zišlo 20 nezávislých poslancov s tým, že navonok nekomunikujú tak, ako bol pôvodne kreovaný rokovací poriadok a predpokladal rokovací poriadok vznik poslaneckých klubov na báze politickej. To znamená, že máme tu 20 nezávislých poslancov, ktorí síce vytvorili predpoklad pre to, aby sa mohli vytvoriť poslanecké kluby, ale momentálne je jeden poslanecký klub. To znamená, že súčasný stav, keď poslanec má k jednému bodu rokovania možnosť vystúpiť s 15-minútovým príspevkom, ktorý môže diskutovať alebo predložiť návrh, pozmeňovací návrh a tak ďalej, jednoducho vyslaviť svoje stanovisko, tak má k dispozícii ešte dve faktické poznámky. Tento návrh mení situáciu v tom, že vzhľadom k tomu, že v diskusii dve faktické poznámky sa stáva niekedy, že nie je možné vysloviť svoje stanovisko na predrečníka, tak upravuje sa počet faktických poznámok, ktoré zostávajú v počte dve po jednej minúte, ale nie na jeden bod programu, ale na predrečníka, ktorý má v diskusii tých svojich 15 minút. Ja by som ešte doplnil, že je tam ešte jedna zmena, ktorá sa týka obligatórnych náležitostí programu každého zasadnutia mestského zastupiteľstva, keď doteraz je uvedené, že obligatórnymi náležitosťami programu riadneho zasadnutia mestského zastupiteľstva sú, je to článok 8 bod 4 rokovacieho poriadku, otvorenie, jednotlivé body, podinterpelácie, bod rôzne a záver, tak v tejto časti nášho rokovacieho poriadku som navrhol vypustiť slovo riadneho zasadnutia a nahradiť to slovom každého zasadnutia. To znamená, či je riadne alebo mimoriadne, je úplne jedno. Jednoducho boli by to obligatórne náležitosti každého rokovania nášho zastupiteľstva. Takže dovolte mi, aby som teda prečítal ten návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne podľa paragrafu 11 odsek 4 písmeno k zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení z nej neskorších predpisov, paragraf 15 a paragraf 23 zákona 369/90 zbierky o obecnom zriadení z nej neskorších predpisov schvaľuje novelizáciu rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva v Trenčíne nasledovne. Poprvé, v článku 8 bod 4 znie, nebudem ho čítať celý, tu sa mení to slovo, obligatórne náležitosti programu každého zasadnutia MSZS, to znamená, že nie riadneho, ale každého. Po druhé, v článku 8, v článku 9, odsek 8 znie, každý poslanec má právo v rámci diskusie k prejednávanému bodu programu zasadnutia jeden raz vyjadriť svoje stanovisko v rozsahu maximálne 15 minút, počas ktorého môže uplatniť pozmeňujúce, prípadne doplňujúce návrhy. Ďalej len diskutujúci. Poslanci môžu na každého diskutujúceho reagovať formou dvoch faktických poznámok v trvaní maximálne jednej minúty. Dve faktické poznámky v trvaní maximálne jednej minúty môžu uplatniť aj na predsedajúceho, ale len v prípade, ak podá pozmeňujúce, prípadne doplňujúce návrhy prejednávaného bodu programu. A po tretie, v článku 9 odsek 9 znie, s faktickou poznámkou sa poslanci prihlasujú pomocou hlasovacieho zariadenia. Ak nie je počas diskusie hlasovacie zariadenie funkčné, poslanci sa hlásia s vyhnutím ruky. Predsedajúci udeľuje poslancom slovo s faktickou poznámkou v takom poradí, v akom sa prihlásili. Ak poslanec pri udelení slova nie je prítomný v rokovacej sále, stráca poradia možnosť uplatnenia faktickej poznámky. A po štvrté, to už je obligatórny text, ktorý sa doplňa do rokovacieho poriadku, to znamená, že kedy bola schválená novelizácia. Ďakujem, to je všetko. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu.
Končím diskusiu. Dám o tom hlasovať ako o jednom pozmeňovacom návrhu. Dobre? Ako o jednom uznesení. Teda, pardon, nie, ako o jednom uznesení, tak som to myslel. Nebudeme ísť bod po bode, ale je to jedno uznesenie. Dobre? Takže dávam hlasovať o uznesení, ktoré prečítal pán poslanec Miček, a nech sa páči. Za 21, zdržal sa jeden, nehlasoval jeden. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Poďme ďalej. Bod číslo 2. Informácie o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorov mesta. Pán poslanec Hošták, nech sa páči. Len stručnosti na prerokovanie máme tri zmeny rozpočtu. Jedna sa týka ešte rozpočtu z roku 2015, ide o zmenu rozpočtu číslo 34 a potom zmena rozpočtu číslo 1 a zmena rozpočtu číslo 2, ktoré sa týkajú rozpočtu na rok 2016, s tým, že prvé dve zmeny, o nich ste boli informovaní v predstihu a tá zmena rozpočtu číslo 2 bola schválená 26.1.2016. Len v stručnosti ich budem charakterizovať. Materiály máte k dispozícii v zmene rozpočtu číslo 34. Asi také najpodstatnejšie sumy sa týkali navýšenie rozpočtu príjmov aj výdavkov v súvislosti s realizáciou projektu Sanácia miest s nezákonne umiestneným odpadom, kde teda sme obdržali dotáciu 38 893 eur a výdavky boli zvýšené o túto dotáciu plus vlastné zdroje 4 139, čiže celkom o sumu 43 032 eur. Zároveň touto zmenou bola realizovaná presun 6750 eur medzi položkami pod programom mobiliára detské ihriska, tam je to v rámci klasifikácie z materiálu na údržbu a zároveň tam bolo dorozpočtované dofinancovanie energií v rámci programu sociálne služby medzi položkami rozpočtu sociálnych služieb mesta Trenčín. Tam išlo o sumu 4337 eur. Ostatné nižšie sumy nebudem už takto menovať. Máte ich k dispozícii. V zmene rozpočtu číslo 1 pre rok 2016 išlo o presun čiastky vo výške 10 800 eur z bodu 1.3, čiže program 1 pod program 3 strategické plánovanie mesta. Položka 716 príprava projektov spoluúčasť na bod program 7, pod program 1 materské školy, do položky 716, a to špecifikovaný ako materská škola legionárska, šlo vypracovanie projektovej dokumentácie. V zásade v tom programe 1.3 máme alokované zdroje na prípravu projektov a touto zmenou dochádza k tomu, že sa špecifikuje presne v rozpočte, na aký projekt tie zdroje budú použité. Čiže je to v zmysle toho, na čo tie prostriedky aj boli pôvodne alokované, len tá špecifikácia sa odohráva v priebehu roka. Tým som si pripravil aj pôdu pre stručnú charakteristiku zmeny rozpočtu číslo 2, kde opäť boli presunuté čiastky v celkovej výške 28 980 eur z toho programu 1 pod program 3 na konkrétne projekty. To sa týkalo materskej školy Kubranská, materskej školy Opatovská a materská škola Šafáriková, kde pri každej z nich sa jedná o 9660 eur na vypracovanie energetického projektu, energetického auditu a tepelnotechnického posudku budov. Zároveň touto zmenou bola presunutá čiastka v celkovej výške 2394 eur z nákupu pozemkov na dofinancovanie projektových dokumentácií a realizácií drobných investičných akcií.
Toľko z mojej strany. Odporúčam samozrejme zobrať tieto zmeny na vedomie. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pán poslanec Medál, nech sa páči. Ja ďakujem, ja som sa jenom chtěl v souvislosti s tou projektovou dokumentací na energetický projekt, audit a nějaké to zhodnocení budov v majetku města zeptat, že či mi teda uniklo, že jsme to neměli v komisi investic, no myslím si, že by to patřilo na program této komise, a druhá, teda na základě čeho byly vybrané ty dané školky, které jsou jmenované. Děkuji. Pán poslanec, pán viceprimátor, nech sa páči. Chceš túto? Ďakujem pekne. Na tú druhú otázku, na základe čoho boli vybrané škôlky, bolo to konzultované... so školskými zariadeniami. S tým, že boli vybrané na základe toho, že je tam najväčší predpoklad, že pri oprave tej škôlky tá škôlka získa takú efektivitu, aby vlastne vedela byť úspešná v tom procese. Ono je to celé o tom, že je tam nejaký bodovací systém a čím je tá škôlka menej, alebo tá verejná budova menej energeticky efektívna, tak tým je väčší predpoklad, že bude úspešná a že získame tie prostriedky. Takže bolo to konzultované samozrejme s útvarom, ktorý to má na starosti, alebo s organizáciou, a vyberané to bolo na základe toho, aby bol čo najväčší predpoklad na získanie tých prostriedkov. Bolo tam niekoľko variantov, vybrali sme tie, kde je najväčší predpoklad. A tá prvá otázka, pardon? Aha, prvá otázka bola, že prečo to nebolo v komisii. Ako, neviem, že či k tomuto nedošlo neskôr, ako bola komisia. Komisia bola v akom dátume? Na toto neviem odpovedať. Neviem prečo. Ako myslím si, že to bolo neskôr ako... Ako toto bola vyslovene operatíva, aby sme to stihli. Lebo tam sú nejaké termíny. Neviem, či stačí, skús ešte upresniť, keď treba. Nie, je to operatíva, to znamená kvôli nenávratnému finančnému plneniu, kvôli NFP. Ak sa nikto nehlási, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie informáciu o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 22 zdržal sa jeden, konštatujem, že túto správu ste zobrali na vedomie. Prichádzame k bodu číslo 3, návrh na zmenu programu rozpočtu mesta Trenčín na roky 2017 až 2018. Predkladám vám poslanec Hošták, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Návrh na zmenu rozpočtu, ktorý predkladám, aj teda s tým, že táto zmena je odporúčaná finančnou a majetkovou komisiou, súvisí s bodom číslo 4, návrh na schválenie kúpy 48 nájomných bytov. Ak tento bod programu schválime a následne mesto získa
financovanie, či už prostredníctvom úveru ŠFRB alebo dotácie, tak ten úver samozrejme bude treba splácať s tým, že bude treba splácať úroky aj istinu a je dôležité alebo je potrebné vo výhľade rozpočtu na rok 2017 a 2018 zaradiť aj splátku istiny toho úveru eventuálneho, ktorý by sme získali v súvislosti s obstarávaním týchto nájomných bytov. Takže tá zmena sa týka toho, že do rozpočtu je doplnená finančná operácia prijatie úveru ŠFRB na tej strane príjmov a potom splácanie istiny z úveru ŠFRB, kde tá suma, ktorá je tam uvedená, je maximálnou sumou. V prípade, že bude obdržaná dotácia, tak alikvotne bude znížená potreba úverového financovania. Ale do zmeny rozpočtu v tomto návrhu sa uvádza samozrejme tá vyššia suma tak, aby ten bod 4 mohol byť realizovaný. Nič iné sa v tomto návrhu nerieši. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Pani hlavná kontrolórka, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, dámy a páni poslanci, dovolte mi konštatovať, že predkladaná zmena návrhu programového rozpočtu mesta Trenčína roky 2017 a 2018 je v súlade s platnou legislatívou mesta Trenčín. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pani hlavnej kontrolórke. Nech sa páči. Ak sa nikto nehlási do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie zmenu programov rozpočtu mesta Trenčín na roky 2017 až 2018. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že návrh ste schválili, alebo teda respektíve zobrali na vedomie informáciu. Poďme ďalej. Bod číslo 5. Návrh na schválenie kúpy 48 nájomných bytov s príslušenstvom na schválenie spôsobu ich financovania s tým súvisiacich úkonov a na schválenie uzatvorenia zmluvy o budúcej kúpnej zmluve a o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Tento materiál ste dostali v pošte, v pozvánke. Viackrát sme o ňom hovorili. Je to otázka možnosti získať 48 nájomných bytov, ktorý v prípade úspešného rozhodnutia by sme mohli získať úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, prípadne by sme ešte k tomu mohli dostať aj dotáciu z ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Je to samozrejme zaujímavá príležitosť na získanie jednoizbových a dvojizbových bytov v meste Trenčín. V prípade pozitívneho schválenia či už na ŠFRB, alebo teda aj dotáciou, by tieto byty mohli byť k dispozícii už na jar, na budúci rok. Jedná sa o jednoizbové a dvojizbové byty. Výhodou tohto vzťahu so spoločnosťou je ten, že v prípade, že by mesto Trenčín nezískalo nič zo ŠFRB ani dotáciu, tak mesto Trenčín nie je nejako viazané tieto byty odkúpiť. To znamená, že v podstate mesto nemusí v takomto prípade vynaložiť žiadne finančné prostriedky na to, aby tieto byty odkúpilo. Čiže všetko je podmienené ziskom od ŠFRB úveru alebo prípadnej aj dotácie. Momentálne bežia termíny na predloženie týchto návrhov na jednotlivé orgány, či už je to ŠFRB alebo ministerstvo. Pokiaľ by ste sa k tomu pozitívne postavili, radi by sme to ešte do konca januára podali
a požiadali o financovanie na tieto byty. Všetky ostatné veci máte v dôvodovej správe, takže otváram diskusiu. Ďakujem pekne. Pán viceprimátor, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovolte mi predložiť pozmeňujúci návrh k tomuto bodu. Je obsiahli, všetci ho máte pred sebou, ja len stručne vysvetlím, v čom spočíva. Návrh obsahuje úpravu návrhu uznesenia. Pre odstránenie pochybností sme doplnili, že cena 1 euro, za ktorú nadobúdame, alebo budeme nadobúdať parkoviska a pozemky pod parkoviskami. V tejto cene je zahrnutá aj cena za spoluvlastnícke podiely na zastávanom pozemku, teda pozemku pod budovou, a spoluvlastnícke podiely na spoločných zariadeniach, ktoré nie sú súčasťou, stavebnou súčasťou domu. Rovnako dochádza k úprave návrhu uznesenia, oprava chyby pri určení výšky finančného podielu mesta na kúpnej cene v prípade poskytnutia dotácie aj úveru. V celom tomto materiáli sú teda dve možnosti, že mesto bude žiadať o podporu aj dotáciu. V tomto prípade bude doplatok mesta nejaký a v prípade, že by mesto dotáciu nedostalo, tak bude na základe zákona o štátnom fonde rozvoja bývania žiadať o 100% podporu. Toto je možné od 1.1.2016, nakoľko došlo k novelizácii tohto zákona. Takže úprava uznesenia, nakoľko v tom uznesení zverejnenom boli tie sumy, bohužiaľ, ospravedlňuje sa za chybu opačne. To znamená, v jednom prípade platíme 13,10 a v druhom prípade 3,10. To sú jediné prostriedky, okrem toho 1 eura, ktoré som už predtým spomínal, ktoré to mesto bude stáť, ktoré mesto bude platiť. Ďalej, v zmluve o budúcej kúpnej zmluve a zmluve o zriadení vecného bremena dochádza vlastne len k doplneniu alebo natypovaniu pozemkov pod technickou vybavenosťou, ktoré predtým tam boli vybodkované v návrhu, ktorý ste dostali v materiáloch. Dochádza k doplneniu označenia projektových dokumentácií číslo 1 a číslo 2. Predtým to tiež bolo len vybodkované, ale bolo to jasne zadefinované samotnou budovou, jej súpisným číslom, takže toto je viac menej nezameniteľné, ale došlo k vymedzeniu tých čísel, respektíve tej identifikácii projektových dokumentácií. Došlo k oprave chyby v písaní, nakoľko tam boli spomenuté stavebné povolenie číslo 3 a projektová dokumentácia číslo 3, ktoré sa odtiaľ vypustili. A k oprave chyby v písaní prečíslovanie jedného odkazu na článok. Celý materiál máte pred sebou v prípade otázok, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánu viceprimátorovi, pani poslankyňa Birošová, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Takže v prvom rade by som chcela sa poďakovať vlastne za tá prípravu tohoto materiálu, aj keď teda bol s tou chybou, ktorá podľa môjho názoru je teda dosť veľká, ale beriem, ten, kto nič nerobí, nič nepokazí, takže stáva sa. Takže predovšetkým som veľmi rada, že mesto Trenčín môže nadobudnúť 48 nájomných bytov. V takomto smere pracovali už aj iné mestá, tak som veľmi rada, že je tu na stole takýto projekt. Chcem však možno iba upozorniť, vzhľadom k tomu, že samozrejme som trošku deformovaná ako právnik, na možné právne rizika. Ako nechcem ani strášiť, predovšetkým táto otázka, čo sa týka stavebného povolenia a autorských práv projektu, je výlučne v kompetencii exekutívy. To znamená, že predpokladám, že veľmi starostlivo exekutíva posúdila prechod stavebného povolenia a takisto aj otázku autorských práv a správne to vyhodnotila. To znamená, že budem veriť tomu a chcem veriť tomu, že do budúcna sa nič nestane a tento projekt nebude ohrozený. Znovu však opakujem, že vlastník
bol vydražiteľom, to znamená nadobudol vlastnícke právo k nehnuteľnosti dražbou v konkurznom konaní. S dražbou samozrejme podľa môjho názoru neprechádzajú do vlastníctva ani projektová dokumentácia, ani stavebné povolenie, ale je to len môj názor. To znamená, dúfam a som presvedčená, že túto otázku exekutíva starostlivo posúdila, pretože aj zodpovednosť za prípadné problémy, ktoré by mohli vzniknúť, je na strane exekutívy a určite nie na strane poslancov. To znamená, podporujem tento návrh, ale nedá mi, aby som neupozornila do budúcna na možné právne rizika. To je všetko. Ďakujem. Ďakujeme za podporu. Ďalej. Pán viceprimátor, nech sa páči. Spomenuli ste dve veci a ja len prehlásim, že obi dve boli predložené, nakoľko aj súhlas projektanta samozrejme musí byť skúmaný a samozrejme, že som ho videl. A to, čo ste spomenuli, že zmluva o prevode práv je stavebníka, je podstatná náležitosť, bez ktorej by nebolo, že neprešlo by nám to na štátnom fonde rozvoja bývania, keby sme ju nevydokladovali. Takže keby sme nemali tieto podklady, tak dnes tento bod neriešime. Vydokladované. Ďakujem pekne. Nikto iný sa nehlási do... Pán poslanec Mičaga, nech sa páči. Môžem. No, ja by som k tomu chcel poznamenať, že tento materiál sme mali na komisii investičnej dopravy alebo životného prostredia dopravy investícií a územného plánovania, kde sme k nemu prijali uznesenie v tom zmysle teda, že komisia odporúča vykonať všetky kroky k tomu, aby mesto zahájilo rokovanie, respektíve podalo žiadosť o kúpu bytov pre mesto Trenčín tak, aby boli ten objekt kondominium, či ak sa to presne volá. Takže z hľadiska komisie, tu môžem takto prehlásiť, že komisia hlasmi 6-0-0 hlasovala za to, aby to mesto zahájilo tieto kroky a ten materiál vlastne výsledkom toho je aj to, že je to tu. Ja za seba, aby som si dovolil poznamenať pár poznámok, štátny fond rozvoja bývania, respektíve poskytnutie dotáciu na obstaranie nájomného bytu na účel sociálneho bývania. To sú dve rozdielne veci, ktoré sa dajú spolu kumulovať a spojiť. To v tomto prípade robíme, to znamená do výšky 60% obstarávacích nákladov môžeme čerpať financie zo štátneho fondu rozvoja bývania vo výške 40% z tej dotácie. A k tomu by som chcel takú jednu poznámku, že je možnosť stávať, ja to nazvem tak lajsky, stávať na zelenej lúke a vstupovať do nejakého projektu, kde sa kupuje novostavba. Je možnosť vstupovať do čerpania týchto finančných prostriedkov formou, že najskôr si budeme sanovať vlastnú nejakú budovu, ktorú nevyužívame a do tej dáme financie, vlejeme a vlastne si vyriešime dve muchy, jedno vrané bývanie a aj nevyužívanú budovu. Tretí spôsob je ten, ktorý máme teraz na stole, že jednoducho odkúpime objekt, ktorý momentálne je v takom stave, akom je. Potom sú ešte možnosti, že povedzme sa kúpia len časť bytovky a tak ďalej, ale to nechcem teraz rozoberať. Na komisii som sa pýtal pána viceprimátora za mesto, či není budova, ktorá by bola v takom stave, aby sme išli financovať radšej vlastnú budovu. Odpoveďou mi bolo, že nie je. Takže táto možnosť padla. Druhá možnosť bola to, čo som vravel na holej lúke. A táto možnosť momentálne nie je. A tretia možnosť je na stole. Ja si dovolím vrátiť sa k tej druhej. A tu by som aj poprosil exekutívu, aby, ak je to možné, do budúcna sme sa orientovali aj na projekty
ktoré by sa realizovali ako novostavby z hľadiska budúceho užívania takýchto objektov. Predpokladám nižšie náklady na ich údržbu. Jednoducho vždy, čo je novšie, malo by byť minimálne stavebné materiály, by mali byť kvalitnejšie a trvacejšie. To je jedna vec. Druhá vec, iba si dovolím takú jednu poznámku k PHSR. Ja len dúfam, lebo povinnou náležitosťou je prílohy k štátnemu fondu rozvoja bývania, tuším 53 je, 52, 53, dobre hovorím, a plus ďalšie prílohy, ktoré idú na tú dotáciu, je tam aj PHSR. Ja len dúfam, že uznajú nám to, čo sme minule hlasovali, že teda predlžujeme, alebo chceme predlžiť termín PHSR minimálne, aspoň pre túto akciu. Takže podporujem tento projekt, ale s tým, že žiadam do budúcna, ak bude možné orientovať sa na novú stavby alebo na nové objekty. Ďakujem. Ďakujem. Pán viceprimátor požiadal o reakciu. Ďakujem pekne. Ja len doplním to, čo povedal kolega. Na komisii sme, teda na komisii životného prostredia, dopravy, investícií a územného plánovania sme preberali túto tému. Ja som de facto tam deklaroval, že aké máme možnosti ako mesto, tak ako mesto momentálne vlastníme v areáli MHSL pozemky, ktoré sú určené z pohľadu územného plánu na výstavbu, teda hromadnú bytovú výstavbu. Tu ale chcem poukázať na fakt tej rýchlosti, že momentálne máme na stole niečo, čo vieme, alebo čo nám umožní nadobudnúť nájomné byty v horizonte roka. V prípade, že by sme rozbehli túto vec na vlastných pozemkoch a že by sme nešli do kúpy bytov s prostriedkou ŠFRB alebo dotácie, tak je to na dlhšie obdobie. Treba tam prípravu, treba obstarávať dodávateľa. Ja sa tomu nebránim, len to konštatujem, že je to možné. Takýmito pozemkami mesto disponuje. A druhú vec, ktorú sme prerokovávali na komisii, je, že či mesto v súčasnosti vlastní taký objekt, kde by sa dal realizovať vlastný zámer rekonštrukcie, respektíve vstavby bytov do nášho objektu. Takýto objekt v súčasnosti vlastníme jeden z pohľadu územného plánu, ktorý by sa dal prestavať na nájomné byty. Je to bývalá administratíva MHSL. Je s tým spojených niekoľko problémov, ale tiež netvrdím, že to nie je možné. De facto by sme v pozícii obstarávateľa, dodávateľa opäť boli my. A tiež je to beh na trošku dlhšiu trať, ako je to, čo dnes máme na stole a čo teraz prerokovávame. Len toľko, ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Hošták. Ja v prvom rade tiež by som chcel vyjadriť určitú radosť z toho, že v meste Trenčín konečne po rokoch teda pribudnú mestské byty určené sociálne slabším obyvateľom. Zároveň z nejakej stručnej reakcii na pani doktorku, no, tých rizik je vždy veľa. Škoda, že možno nejakým konkrétnym spôsobom nenavrhla, ako doplniť tú zmluvu. Ja by som len stručne zosumarizoval určité body, ktoré v tej zmluve teda zahrnuté sú a ako tá zmluva mesto chráni, hoci nie som právnik, ale to, aby tá stavba bola postavená na čas a v primeranom technickom štandarde je chránené aj podmienkami zmluvy, aj tým, že kúpna zmluva sa uzavrie najneskôr do 31.8.2018, až keď tie byty budú právoplatne skolaudované. To, aby tam nebol problém s vlastníckými vzťahmi, je chránené tým, že sa uzavrie až, keď okresný úrad Trenčín katastrálny odbor povolí vklad vlastníckého práva k bytom. Chránime sa
k tomu, aby to bolo za primeranú cenu tak, že je tam tá cena jasne stanovená a je v súlade s podmienkami ŠFRB. Chránime sa voči tomu, aby sme to dokázali ufinancovať tým, že celý ten vzťah sa bude realizovať len vtedy, ak dostaneme podporu zo strany ŠFRB a prípadne aj tú dotáciu, o ktorej sa hovorilo. Takže v tej zmluve myslím si, že je veľa mechanizmov, ale určite, ak tam bola možnosť ešte nejakým spôsobom doplniť tú ochranu mesta, škoda, že to nebolo presne našpecifikované a presne definované. A k tým spôsobom, jedna vec, ktorá mi je sympatická na tomto projekte, je, že v tomto objekte nebudú čiste sociálne byty. Dve najvyššie poschodia budú určené na, nazvem to, komerčné byty, alebo ako, čím vlastne dochádza k určitému takému lepšiemu premiešaniu, že v rámci nejakej sociálnej inklúzie, toto nie sú čiste sociálne byty, to je objekt, ktorý bude mať aj tú komerčnú časť, čo takisto motivuje toho, kto bude stavať, aby to postavil v tom štandarde, aby tie dve byty, ktoré nebudú, teda aj tie, aby tá budova, ten objekt oslovil aj nielen mesto, ale aby ho dokázali realizovať aj na tej komerčnej báze. No a pri tých projektoch mesta naozaj, ak by mesto išlo do toho, že bude realizovať svoju výstavu, možno treba rozmýšľať, že ako hľadať cestu k tomu, nech je tam zabezpečená nielen tá sociálna funkcia, ale aj nejaké takéto zdravé premiešanie tej štruktúry tých obyvateľov. A toľko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem. Faktická poznámka pani poslankyňa Birošová. Poslanec, teda odpoviem len v rámci faktickej, netreba zmluvu meniť, lebo keby ju bolo treba zmeniť, tak by som to navrhla. Zmluva je skutočne dobrá a mesto je chránené. Ja som myslela ten príspevok a tie právne rizika len tak, aby sa zrealizovala, aby nenastalo niečo, že vlastne sa nebude môcť zrealizovať táto zmluva. Hej? Čiže vôbec nie, že ju treba meniť, zmluva je dobrá, projekt je vynikajúci, čiže podporujem. Upozorňujem len, možno ak by som niečo tam navrhla, tak jedine, aby sa to predĺžilo až do roku 2018, keby náhodou niečo bolo, lebo ten projekt zrealizovať treba je dobrý. Takže zmluva je v poriadku, netreba ju meniť, mesto je chránené. Upozorňujem len na právne rizika, že aby sa nestalo, že z dôvodu nie na strane poslancov, ale ťažko, ako nechcem to tu rozvíjať, lebo je krátko času, aby sa nestalo, že sa ten projekt nezrealizuje. Čiže asi tak vysvetľujem. Stačí? Primátor Forgáč, faktická. Ďakujem pekne za podporu tohto projektu. Pani kolegyňa správneho ma opraví, ale v tej zmluve to je, my sme mysleli na to, že ak by sa z akýchkoľvek dôvodov stalo, že by sme nedostali podporu alebo podporu a dotáciu, tak tú zmluvu, respektíve tú žiadosť vieme predkladať aj v budúcom období, tak ako je nastavené na štátnom fonde rozvoja bývania, tá lehota alebo to obdobie predkladania žiadosti je od 15. januára do konca februára príslušného roku a v prípade, že v tomto roku by sme neúspeli, čo verím a dúfam, že sa nestane, tak ju vieme predložiť a ten investor, ten vlastník je viazaný aj na budúci rok. Takže na toto sa myslelo a ja som rád, že s týmto investor súhlasil. Ďakujem pekne. Faktická, pán poslanec Miček. Ja by som sa opýtal, neviem teraz, či ešte pán viceprimátor bude môcť odpovedať, ale ešte na komisii sme preberali vec ohľadom zabezpečenia nejakej kontroly počas výstavby. To som sa chcel opýtať. To znamená, my sme tam navrhovali, aby mesto si nejakým spôsobom zabeštelovalo dohľad nad uskutočňovaním stavebných prác. Predsa len to je objekt, ktorý potom máme prevzať minimálne do správy. To znamená, aj do vlastníctva, aj do správy. Tak toto, či je tam zabezpečené. Ďakujem. Ďakujem pekne.
Áno, my sme posilnili pozíciu mesta, čo sa týka kontroly alebo nejakých obhliadok aj počas výstavby. Takže pracovníci mesta, určení pracovníci mesta budú mať možnosť nahliadať do spisov a budú mať možnosť sa pohybovať na stavenisku, to je záväzok investora. S tým, že nedefinovali sme to iným spôsobom, tuto sme de facto mesto zmluvne postavili do rovnakej pozície, ako má štátny fond rozvoja bývania, alebo pracovníci okresného úradu. Tí majú tieto isté právomoci. My si budeme vedieť robiť obhliadky práve v tých fázach výstavby, kde ich treba robiť, aby sme vedeli, že čo sa tam deje na tom stavenisku. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa nikto nehlasí do diskusie, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Dám najprv hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorý predložil pán viceprimátor Forgáč. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že pozmeňovací návrh ste schválili. Dávam teraz hlasovať o materiály ako o celku v zmysle schváleného pozmeňovacieho návrhu. Prosím, hlasujte. Za 23 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ďakujem veľmi pekne. Bod číslo 6, majetkové prevody. Nech sa páči, pán poslanec Hošták. Ďakujem za slovo. V tomto bode v podstate pokračujeme v realizácii príbehu reštitučných bytov. Ide o návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme bytu, kde v bode 1.1 ide o návrh určiť ako prípad hodný osobitného zreteľa prenájom nehnuteľnosti jednoizbového bytu číslo 35 v dome so súpisným číslom 1173 orientačný číslo 8 na ulici 28. oktobra v Trenčíne pre nájomcu Katarínu Hartmanovú na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 29,96 eur mesačne, s tým, že teda je to jeden z tých bytov, ktoré sme odkúpili a teraz určujeme výšku prenájmu tak, ako to bolo aj v predchádzajúcich prípadoch. Tá výška prenájmu je 1 euro plus skutočné náklady, ktoré bude mesto za tento byt uhrádzať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Je to prípad hodný osobitného zreteľa. Prosím, hlasujte. Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. Teraz prosím, hlasujte návrhu ako celku. Až bod 1, 2, áno, pardon. ...izbového bytu číslo 13 na ulici Martina Rázusa, orientačné číslo 42 pre nájomcov Ota Ferenca a manželku Máriu na dobu neurčitú za cenu regulovaného nájmu 57,87 eur mesačne. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prípad hodný osobitného zreteľa, prosím, hlasujte.
Za 20 konštatujem, že ho ste schválili. Teraz dávam hlasovať o materiáli ako o celku, teda o obidvoch návrhoch. Prosím, hlasujte. Za 22 konštatujem, že tento návrh, tieto návrhy ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 7. Návrh upraveného harmonogramu zasadnutí mestského zastupiteľstva v Trenčine na rok 2016. Tento materiál ste dostali, takže otváram diskusiu k nemu. Ak sa nikto nehlási, končím možnosť prihlásiť sa do diskusie. Dávam hlasovať. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine berie na vedomie upravený harmonogram zasadnutí mestského zastupiteľstva v Trenčine na rok 2016. Prosím, hlasujte. Za 22 konštatujem, že tento materiál ste zbrali na vedomie. Tým sme uzavreli všetky body dnešného zasadnutia mestského zastupiteľstva. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Prajem vám príjemný deň. Dovidenia.